Posledný aprílový víkend bol upršaný, no bohatý na športové podujatia. Pripravili sme reportáže z tých zaujímavejších. Vítajte pri ich sledovaní. Začneme na gymnastickom koberci. O slovenský pohár súťažilo 120 šikovných dievčat. A za najmladšou športovou disciplínou v meste je moderná gymnastika. Strechu si našla v základnej škole pod Papierňou. V priestrannej telocvični sa tam pripravujú dievčata bez náčinia s loptou, kúželmi, stuhou i obručou. Štartujú na mnohých súťažiach, doma i v zahraničí s vedomím, že sa od tréningu k tréningu zlepšujú. Slovenský pohár B kategórie v športovej hale zaujal aj šéfa Slovenskej gymnastickej federácie. Hovoril aj na aktuálnu tému. Ja som veľmi milo prekvapený. Pani Lazorovú som poznám krátko, ale to, čo ona, koľko energie a aj umu a neposlednom rade finančných prostriedkov, koľko dala do tejto akcie, je to neuveriteľné. Akcia je na skutočne vysokej úrovni a verím, že v tomto trende sa bude v Bardejove pokračovať s podporou mesta a že sa stretneme na viacerých ešte významnejších súťažiach v Bardejove. Gymnastické športy sú veľmi náročné a tam nedá sa skokovo postupovať, treba ísť postupne, sú na veľmi dobrej ceste, ale chce to ešte trošku trpezlivosť. Klub má veľmi dobré trénerské zázemie, možno treba trošku rozšíriť ešte aj počet členov, aj celé to trénerské zázemie, ako som spomínal. A ja verím, že o nejaký rok, dva už budú v tej A kategórii. V čom vidíte takú najväčšiu rezervu u tej mládeže? No, vy ste tu spomenul pár názvov, ale to sú všetko útvary, ktoré zanikli, žiaľ, pretože systém tréningových stredísk a vrcholových stredísk mládeže a potom v náväznosti stredísk vrcholového športu bol viac menej dokonalý. A na tom začiatku boli športové triedy, krúžky. To všetko zaniklo v roku 1993, približne pozvolne. Odvtedy žiaľ štát sa nevenuje dostatočne športu a športovaní mládeže, to je len na papieri. Musím nerad, ale konštatujem, že nejaké systematické venovanie sa mládežnickému športu u nás v našej republike neexistuje. Sedel som celý čas vedľa reprezentačnej trenérky, ktorá je odborníčka. Ja som robil celý život športovú gymnastiku, takže rád si dám poradiť. Nebudem spomínať žiadne meno, ale má poznačených asi 8 mien za tieto 2 dni. Dievčatá, ktoré podľa jej názoru sa v blízkej budúcnosti môžu výrazne presadiť aj na medzinárodnom poli. Ale potrebujú podporu a starostlivosť. Potrebujú veľkú podporu a starostlivosť a to zase ja som ochotný poskytnúť. Pre domácich to bola neľahká úloha, no v spolupráci s rodičmi to bravúrne zvládli. My veľmi radi robíme svoju prácu a sme hrdí, že sme mohli práve takú súťaž organizovať v našom meste. Mohli sme vlastne priviesť ďalších divákov pre modernú gymnastiku aj do nášho mesta. Zo štvorice domácich gymnastiek sa najvyššie na 7. mieste posadila Sára Lazorová. V Bratislave bude druhé rozhodujúce kolo. Tam sa rozhodne o tom, kto postúpi na majstrovstvá Slovenska. Vo vedľajšej telocvični v športovej hale basketbalistky odohrali záverečný zápas súťažnej sezóny prvej ligy. Len škoda, že sa im nevydaril. Bardejovské basketbalistky majú za sebou koniec súťažného ročníka. V spoločnej prvej líge žien a junioriek po základnej časti hrali o 9. konečné miesto. Dve záverečné kola sa im ale nevydarili podľa predstav. V Žiline prehrali s juniorkami po dramatickom priebehu. Rozhodcovia evidentne dovolili domácim hrať zákerne za hranicou pravidiel. Zápas skončil výsledkom 67-62. Bodkou za sezónou bol duel so Slovanom Bratislava, ktorý BKM Bardejov v bielých dresoch prehral 54-73. Už do polčasu domáce dosiahli len slabých 23 bodov a 20 minútovku prehrávali o 12 bodov.
Presnejšie, Bratislavčanky pokračovali v razantnej hre aj po prestavke, získavali stratené lopty od domácich. V druhej polovici zápasu dosiahli 38 bodov. Domácim 29 bodov nestačilo na lepší výsledok. V tabuľke skupiny Východ z 8. miesta postúpili do nadstavbovej časti, kde v konečnom účtovaní im patrí 13. miesto z 18 klubov. Finišujú aj futbalistky. V prvej lige doma naplno bodovali v zápase s Trnavou, no už v stredu 1. mája ich čaká finálový duel o slovenský pohár. V prvej futbalovej lige žien zostáva do konca sezóny už len 5 kôl. V tom 14. dievčata Partizána v červených dresoch vyhrali nad Trnavou 3-1. Už do polčasu dali 2 góly. Najprv usilovná Havranová premenila pokutový kop. Netrvalo dlho a po štvrť hodine bolo 2-0. Po dobre zahranom rohovom kope výborne si nabehla Gmiterová a vo výskoku hlavičkou poslala loptu do siete Trnavy. Po hodine hry však súperky dali kontaktný gól z pokutového kopu na 2-1. Ešte že nelenila Havranová, odpovedala o 10 minút a svojím druhým gólom v zápase stanovila konečný výsledok Bardejov Trnava na 3-1. Futbalistky už v stredu 1. mája čaká finálový zápas o slovenský pohár. V Zlatých Moravciach tradičným súperom bude Slovan Bratislava. Tam bude potrebný podstatne lepší výkon. Len škoda, že na zápasy si našla cestu len malá skupina fanúšikov. V Bardejovskej Novej Vsi nedávna vichrica zničila prístrešky na štadióne. Futbalisti sa tiež musia vynasnažiť, aby dole Topľov neodnieslo aj tretiu ligu. V tretej skupinovej futbalovej lige Eška Millennium 2000 Bardejovská Nová Ves v ostatných dvoch zápasoch nezískali toľko bodov, aby sa výraznejšie vzdialili zostupovému umiestneniu na konci tabuľky. V zápase s Plavnicou doma získali len bod po remize 1-1 a vo veľkých revišťach to skončilo taktiež remizou po neskutočnom výsledku 5-5. Tréner Eška Millennium vedel, že taký zápas ako s Plavnicou bol veľmi dôležitý. Stratili sme nielenže dva body, ale aj takú istotu, ako sa odpútať z konca tabuľky. Uvedomovali sme si, že to je 6-bodový zápas, priamy konkurent v boji o záchranu a ten zápas sme nezvládli. Bohužiaľ, musíme zbierať body inde a nič nám neostáva, len veriť, že nazbierame dostatočný počet bodov, aby sme tú tretiu ligu uchovali. Predsa len nedá sa povedať, že tá jarná časť nebola celkom podľa vašich predstav, ale mohli ste dosiahnuť viac aj vonku, aj dnes doma. Tak dá sa povedať, že v Šarišských Michaľanoch to bolo také nečakané víťazstvo a tak ako dnes sme nečakali, že nebudeme úspešní, takže to je futbal a dnes zobralo bod, dá sa povedať, šťastnejšie mužstvo, lebo sme sa viac tlačili do zakončenia a hlavne ten druhý polčas sme dostali z tej jedinej strely na bránu, ktorá bola 11, bohužiaľ už neostávalo veľa do konca, aby sme s tým zápasom mohli niečo urobiť a musíme akceptovať výsledok, ktorý je remíza a ideme ďalej. Hovoríte, že vyhralo šťastnejšie. Čo chýbalo vášmu šťastiu? Predsa len hralo sa, ako hovoríte, na jednu bránu a jeden gól je málo. Tak väčšia presnosť a väčší dôraz v 16, lebo v 16 supera sa rozhodujú zápasy, tak ako išiel do toho penaltového zákroku hostujúci hráč, tak my sme mali takisto tam situácii, aby sme to mohli takto riešiť, ale škoda, no, nevyšlo a musíme sa pripraviť na druhé zápasy, ešte tých zápasov dosť, ale už
pre nás je každý zápas teraz 6 bodový. O tom, koľko klubov sa rozlúči s východnou treťou ligou, sa rozhodne v druhej lige. A tam je nad prepadliskom ešte stále 5 či 6 mužstiev, väčšina z nášho regiónu. V priestoroch príťažlivo vybavenej krytej plavárne sa konalo druhé kolo plaveckej ligy a otvorené majstrovstvá školy v plávaní. Najúspešnejšie boli plavecké talenty z Prešova. Tradičné plavecké preteky žiakov sa vrátili do Bardejovskej krytej plavárne po dvojročnej prestávke. Vynovené priestory privítali okolo 130 chlapcov a dievčat na otvorených majstrovstvách základnej školy na Volkerovej ulici. Tu sa venujú v rozšírenej vyučovacej ponuke plávaniu a spolu s Centrom voľného času a vedením školy sa ukázali ako dobrí hostitelia. Každý školský rok sa takáto súťaž uskutočňuje aj v Stropkove, odkiaľ prišli plavci zo základnej školy na Komenského ulici a prešovské plavecké talenty navštevujú základnú školu na námestí 1. mája. V troch kategóriách podľa tried v škole plavci dosiahli niekoľko sľubných výkonov. Od 1. do 4. ročníka Sopkova zaplávala 25 metrov znak za 22,5 sekundy a Halas, taktiež z Prešova, za 18,7 sekundy. Šiestačka Čaklošova zo Stropkova 50 metrov zvládla za 48,5 sekundy. Bardejovčanka Hopkova bola druhá. V najstaršej kategórii medzi deviatakmi vyhrala domáca Alexandra Didíková časom 38,8 sekundy spôsobom znak. Nemenej náročným spôsobom prsia zaplával Bardejovčan Marcinov 50 metrov za 50,6 sekundy a bol tretí. Didíková nestačila na víťaznú Krajňakovú a časom 42,3 sekundy bola druhá, podobne ako Džambova medzi šiestačkami za 47,3 sekundy. Podobne sa darilo aj Zoji Žofajovej zo základnej školy na Volkerovej ulici. Medzi štvrtačkami bola voľným spôsobom na 25 metrov strieborná časom 19,3 sekundy. Najrýchlejším na 50 metrov voľný spôsob medzi šiestakmi bol Krajňák z Prešova. Domácemu Bernárovi na treťom mieste namerali čas 36,2 sekundy. Najúspešnejšia bola výprava z Prešova. Odnesli si 15 zlatých medailí, Stropkovčania 2 a doma zostala jedna zlatá medaila. Možno vás pohľad na plavecké preteky či gymnastiku inšpiroval do pohybovej aktivity. Rozhodnite sa čo najskôr. No z ponuky nášho redakčného štábu je to na teraz všetko. Pozrite si ešte zo pár výsledkov a pozvanky a dovidenia.
Ďakujem.